Čo si chcela? Daj si povedať, toto bol naozaj trochu slabý. Nevieš prísť niečím lepším? Nevidíš, ako ľudia sa vo svete smejú? Reálne smejú. No, tak teraz... Ty sa mi teraz snažíš povedať, že keď sa naše decká chcú zabaviť, musia ísť do sveta? Ty mne sa to snažíš vysvetliť. Že s nami nie je zábava? Naši kamaráti, keď sa chcú zabávať, musia ísť do sveta. Musia ísť do sveta. Tento tu sa mi snaží nahovoriť, že keď sa naše decká chcú zabaviť, keď majú vek, a chcú sa zabávať, vidieť svet, keď chcú spoznať svet, musia od nás odísť do sveta. A možno sa už nikdy ani nevrátia. A to všetko kvôli humoru a zábave.